Áno. Tak, ďakujem za príležitosť prihovoriť sa poslucháčom. Tak situácia je následovná. Nachádzame sa niekde v okolí Zemplínskej Šíravy a našli sme včera strašne krásny flek na kempovanie, rozložili sme sa. Akurát včera bolo veľmi premedlivé počasie, pršalo, nepršalo, bolo to taká divočina. A hneď, ak sme sa teda rozložili, začalo strašne pršať a v podstate ten dážď trval až doteraz, takže pred chvíľou vykúklo slnečko, takže konečne si môžeme uslyšiť veci. Zobudili sme sa doslova do potoku, po nás potopa, jak sa hovorí. Presne tak to vyzeralo, takže mali sme mokré sny všetci, takže tak, zima, voda, ale nejak sme to prežili. Musíme to brať tak, že ešte máme pred sebou minimálne 3 týždne vlastne tohto prvého turnusu, potom ešte ďalšie 2 mesiace. Musíme si zvykať, no lepšie, keď to je takto ťažšie na začiatku, jak sa vraví, no. No, chalani začali, ty si sa toho zúčastnil, takže nechcem klamať ja. Nepočítal som to, ale tak sa snažíme, čo som počul, 20-20, čo sa plánovalo na mapách, takže vždy vlastne by mala ísť trasa tých 20 km, 25, ale my to bereme tak, že nechceme nič proste síliť, chceme a hlavne, aby bola dobrá atmosféra, to je podstatná, lebo keď je dobrá atmosféra, tak sa to prenáša aj na ľudí, s ktorými diskutujeme a samozrejme o to nám hlavne ide, aby sme boli v kľude, aby sme sa s ľuďmi mohli bez problémov porozprávať, mohli im v kľude vysvetliť, čo chceme a tí ľudia musia vidieť, že z nás vyžaruje proste dobrá energia, ináč pred nami utečú a my vlastne tá robota, ktorú tu chceme robiť, bude úplne zbytočná. Takže je to viac menej o tom, že keď sa ráno zobudíme, ja neviem, že bola ťažká noc, tieto noci, ktoré boli tieto prvé, tak boli dosť chladné, tak proste dáme si niekde kávičku, počkáme si hodinku, pofajčíme si a vyrazíme neskôr tak, aby sme sa dobre naladili. Takže nechceme to teraz sieliť, že každý deň povinne nejaký počet kilometrov. Všetko záleží od tej situácie, ktorá nastane. Keď stretneme nejakú komunitu ľudí, ktorá sa s nami chce rozprávať, vidíme, že sa s nami chce rozprávať dlhšie, chce počuť informácie, no tak proste to pôjde na úkor tých kilometrov, hej. Nie je dôležitý počet kilometrov, ani kedy dojdeme do Bratislavy. Najdôležitejšie je, ešte raz opakujem, aby sme čo najviac ľudí zobudili v prospech proste našej spoločnej veci. To znamená osveteniu, informovaniu. Vieš čo, napríklad, tebe musím poďakovať a musím teda takto ťa verejne pochváliť, lebo ty si, čo sa týka tohto oslovania, úplne najlepší, nemáš problém debatovať s policajtmi, aktívne v podstate neustále chodíš za v podstate každým človekom, čo príde nejakým spôsobom, je poblízku, dáš mu letáčik, keď chce prehovoriť, keď vidíš, že sa neponáhla, prehovoríš s ním slovo, vysvetlíš mu. A v podstate, jak si včera odišiel, aby si mohol dneska vysielať, aby mohla byť táto relácia, tak my sme sa v podstate tebou takto nejako inšpirovali a pokračujeme aj v tom my. Včera bolo, jak som povedal, pršalo, takže tých ľudí na námestí veľa nebolo, ale chodili sme vlastne, išli sme do kaviárne, bola tam nejaká mladá slečna, tak s ňou sme sa rozprávali, dali sme si jednu kávičku, išli sme zase do druhého podniku, tam boli nejakí zamestnanci, tam boli nejakí ľudia, porozprávali sme sa, zaplatili sme, išli sme do zmrzlinárne, tam bol taký mladý chalaň, ten číta Zem a vek, tak vlastne hneď bolo, jak sa povie, hneď sme si tlapli, bol veľmi rád, bol prekvapený, že čo robíme, ako robíme, bol nadšený, povedal na palce, sekundečku, počkaj. Samozrejme, boli sme, teraz Pišta dal takú dobrú poznámku, skoro som zabudol. Včera vlastne sa nám podarilo i napriek dažďovom počasiu rozložiť oheň. Ľudia videli fotku, že sme opekali, takže ja som musel ísť do obchodu o nejakej 9:00, alebo kedy to bolo. Išiel som do istého obchodného reťazca nakúpiť špekačky, nejaké potraviny. Tí ľudia došiel som vlastne k pultu s mesom.
a boli tam dve teda mesiarky a oni sa čudovali, že kurník však prší, teraz sme boli vlastne si zapáliť, že čo vy bláznite, že prečo si teraz kupujete špekačky, lebo ja som ešte povedal, že nech mi nakrája slaninu tak, že chceme ísť, ako, keď sa opeká, hej, tak som jej povedal, takú slaninku nech mi dá, tak ona nechápala, že čo my vlastne bláznime. Samozrejme, môj bratislavský prízvuk je šarmantný, je ho počuť na kilometr ďaleko, takže jej bolo jasné, že tu šundrujeme. A teda sa opýtala, že či sme na nejakom teda výlete a ja som jej samozrejme už začal, už som nadviazal, povedal som, vysvetlil som. A ľudia sú šokovaní a milo prekvapení, že jednoducho začalo sa niečo na Slovensku robiť, lebo oni tí ľudia naozaj nemajú, zisťujeme tu, že tí ľudia veľmi dobre vedia, čo sa deje v tomto štáte, majú naozaj veľký prehľad aj o mnohých kauzách, čo je problém, že oni nevedia a nemajú preto sú možno takí sklesnutí, lebo majú pocit, že na Slovensku s tým nikto nič nerobí. A zrazu, keď stretnú človeka, ktorý vlastne takto pochoduje po Slovensku, a snaží sa vlastne šíriť osvetu a snaží sa ich nejakým spôsobom spájať dohromady, tak oni sú úplne v šoku, sú prekvapení, milo prekvapení a úsmev, zaželali nám teda pekný večer, že sa máme ešte zastaviť kľudne a tak ďalej, že povedia svojim známym. Takže toto je čistá realita, ktorou žijeme a naozaj aj je to možno, že aj na mňa počuť, že mám naozaj fakt dobrú náladu. I napriek tej noci mám perfektnú náladu, pretože všetko ide nad očakávania. Aj keď samozrejme proste už na Facebooku vymýšľajú všelijakí tie trolovia, že vlastne iba vysedávame podľa nich proste na v kaviarniach a tak ďalej, ale proste kto vie, kto je s nami, tak proste vie, čo tu zažívame a keď chcú naozaj vidieť, že čo sa tu deje a majú nejaké pochybnosti, nech sa pridajú, o tom to je, pridajte sa každý z vás a uvidíte a keď neveríte, že Slováci chcú zmeniť spoločenské pomery v tejto krajine, tak proste nebedakajte na Facebooku a nepíšte nám, že proste sedíme na zadkoch podľa vás, ale príďte sem sa presvedčiť, ako to je. Príďte sa aj vy zapojiť, príďte tým ľuďom niečo povedať, čo cítite. Proste je to niečo neuveriteľné. Ja to poviem takto, prepáč, možno je to zase také patetické, alebo ja neviem aké, ale poviem to zo srdca. Toto je čitatelia verejnosti, denníka Verejnosť, ktorú som vydával, vedeli, že 2-3 mesiace sa proste denník nevydával. Mal som proste aj nejaké osobné problémy, mnohé veci na mňa doľahli aj práve kvôli tomu, že som mal pocit, že je to slepá cesta, že radšej by som mal odísť pracovať do zahraničia a prestať už po rokoch sa proste nejako kráčať do neznáma tuto na Slovensku. Ale ako náhle som prišiel sem a videl som, že to proste s tými ľuďmi ide, tak mi to tak dodalo energiu, jednoducho nepamätám sa, kedy som sa dobre takto cítil. Nepamätám si. Takže naozaj ľudia, začneme sa spájať, no stres, prestaňte panikáriť, prestaňte utekať do zahraničia, poďme si upratať túto krajinu. A týmto začneme. Každý pekne do ulic, áno. Áno, pamätám si to, no. Ja som to vtedy nejako akože neveril, lebo Bratislavčania majú iné moresy, vieš, majú iné všelijaké špeciálne spôsoby, jak sa nabíjať energičku, ale energiu všetko na hladičku. Takže normálne som prekvapený, tá tvoja karma, alebo čomu tu veríš, Rama Jama, alebo čo to je, tak všetko funguje, ten buddhizmus, alebo čo to je. Takže som prekvapený, nebudem si s teba už robiť srandu a uvidíme. Postavím buddhistom kostol v Bratislave. Presne tak. Vieš čo, však jak by som to... Samozrejme, že je ešte máj, takže cez deň je teplo a to je tá najhoršia vec, že ešte aj keď pochoduješ, tak človek sa spotí, zahrieva sa mu telo a tak ďalej. A samozrejme v noci teploty poklesnú, hej. Každý, kto chodí trampovať, tak vie, o čom hovorím, že jednoducho je to pre telo šok a dá sa dobre spať, len jednoducho za tú noc sa človek zobudí 2-3 krát na zimu.
musí si zapáliť, dať si niečo na pitie a potom zás znova proste si zaláhnuť a tak. A potom cez deň si samozrejme to trošku dohnať, dá si hodinku oddych. Ale táto noc bolo fakt, že to sme fakt nečakali, že bude taký lejak teda, no. Hovorím, doslova sme sa zobudili v rieke, však je to na fotografiách, neviem, lebo ja fotím z mobilu, neviem, či je to dobre vidno, ale máme aj foťák. Takže doslova Šíravské lázne. No takto, keď sme prišli do Košíc, takisto videjka sú z toho fotografie, prišli sme na to hlavné námestie, a kde bolo tie oslavy 10. výročia vstupu do Európskej únie, kolotoče, zábava, tanečky, kam sa pozrieš, stánky s jedlom, jednoducho 10 ročné blahobytu, tak jak to píšu mainstreamové médiá. Úplne iná realita je, úplne iná, keď sa začneš rozprávať s tými bežnými ľuďmi, ktorí sa prechádzajú okolo. Ty si ich vyspovedal hlavne najviac. Môžeš tomu aj ty vlastne, aj keď ty si moderátor, takže vlastne sorry, budem rozprávať iba ja, odpovedať. Úplne iná realita je, keď ti začnú ľudia rozprávať, že ako žijú, z čoho žijú. Bezdomovcov. A mňa hlavne, mňa osobne vlastne zaujíma, a už som to naznačil, že ja chcem sa hlavne rozprávať s ľuďmi, ktorí pracujú, ktorí stretnem pri práci, pretože tí ti naozaj skutočne povedia a vedia povedať, že koľko zarábajú a máš predstavu, že porovnať si tie ceny, ktoré sú na Slovensku s tým platom, ktorý dostanú. A hlavne sa rozprávam s mladými ľuďmi, pretože vieme, že to vieme všetci, že tí starší ľudia majú naozaj existenčné problémy, končí to samovraždami. Štatistiky na Slovensku hovoria, že 5,5 tisíca ľudí, myslím, že to bolo za rok 2012 a každý rok to stúpa. To znamená, v roku 2012 5,5 tisíca ľudí na Slovensku sa pokúsilo spáchať sebevraždu. A keď si to vyrátaš, tak to ja neviem koľko, 4-5 ľudí denne, alebo neviem fakt, to nie som moc dobrý v matematike, ale je to podľa mňa na malé Slovensko a na to, že Slovensko dokáže uživiť svojich ľudí, dokázalo to v minulosti, tak je to podľa mňa katastrofálne číslo. A preto sa ja rozprávam hlavne s mladými ľuďmi, ako oni teda vidia túto perspektívu. A naozaj, včera, jak som hovoril, zmrzlinár, čašničky a tak ďalej, mladé baby okolo 20-22 rokov, tak proste mi hovorili, že automaticky keby mohli, že teraz by mali niekde istú robotu v zahraničí, tak sa proste vrátia a i napriek tomu, že milujú túto krajinu, lebo pretože túto oblasť, v ktorej sme, východ Slovenska, ja som tu, dá sa povedať, prvýkrát, je to raj na zemi. A oni vedia, že žijú v obrovskej, strašne krásnej krajine, ale jednoducho tá situácia ekonomická ich núti utekať do zahraničia. A pretože samozrejme mladý človek má svoje ideály, chce si niečo užiť, chce mať nejaký životný štandard, to je všetko úplne prirodzené. Ale sú úplne smutní z toho, že čakajú na príležitosť, kedy si môžu baliť kufre a utiec zo Slovenska. A to je tragédia. Toto je katastrofa. No. No a vlastne dôkazom tohto je, to som poviem úprimne videl prvýkrát, pretože v Bratislave žijú tisíce bezdomovcov, tak my tu máme taký zaujímavý paradox, som si všimol tuto na východe, že zatiaľ čo my máme abnormálny počet bezdomovcov v Bratislave a v podstate sa tlačíme v králikárniach a tých ľudí pribúda, tak na východe Slovenska, ukrajinské pohraničie a vlastne okolie Michalovce, tie dedinky, ktoré sú, tak videli sme kopec proste prázdnych domov a tak ďalej, normálne opustených, hej. Proste fakt, že isté proste nejaké kilometre, tak to boli mŕtve územia, úplne mŕtve územia. A bolo to smutne sa na to pozerať, lebo mal si pred sebou úrodnú pôdu, kde bolo obilie všetko a proste
opustené usadlosti, to je niečo chore, však to je absolútne proti všetkej logike, hej? Takže no takto, ja to poviem takto, ako novinár som robil jeden článok a podľa na toto, lebo sa zaoberám aj vlastne bezdomovectvom, takže poviem takú štatistiku z Európskej únie. 11, teraz neviem, či spada aj, či do toho spada, samozrejme, hej, spada do toho aj územie Slovenska, takže v rámci Európy je 4 milióny bezdomovcov, to sú samozrejme oficiálne čísla, a 11 miliónov prázdnych domov alebo nejakých nehnuteľností, kde by sa dalo bývať. Takže my žijeme absolútne v chorom systéme, nielen v rámci Slovenska, ale aj v Európe, absolútne v chorom systéme, kde ľudia môžu bývať, ale pravidlá spoločenské, ktoré sú nastavené, ich nechajú proste zdochyňať na ulici. Zdochyňať na ulici. Takže toto je na zamyslenie. Toto je na zamyslenie. Ja stále hovorím, že keby sa tu na Slovensku upratalo, takto to poviem diplomaticky, upratalo, máme všetci kde bývať, máme všetci čo jesť. A nemusíme sa jeden druhého nakopávať do ryti, biť sa o prácu za minimálnu mzdu. Môžeme si žiť všetci úplne v relatívnom pokoji. Samozrejme, je to otázka proste životného štandardu, ale ja si myslím, aspoň ja hovorím za seba, nestačí normálnemu žitiu, ja nechcem nič viac, len mať dôstojnú mzdu, z ktorej výjdem každý mesiac, našetrím si aspoň za rok proste na nejaké kúpele, chcem mať vlastný byt a chcem mať, ktorý nebudem splácať za nehorázne peniaze každý mesiac, hej, hypotéku. A čo chcem je ešte proste nejakú priateľku, s ktorou sa nebudem hádať a nebudem, že kedy si spravíme, respektíve takto, kedy je správny čas mať deti, hej? Lebo to by malo byť proste, ja neviem, malo by to byť taká prirodzenosť toho vzťahu, hej? Plodenie potomkov, si myslím. Lenže vieme všetci, že takto není. Ľudia sú úplne nútení rozmýšľať, že Krista, však my si nemôžeme teraz dovoliť deti, stále to odkladajú. A vidíme tu efekt, hlavne v Bratislave, že rodia čoraz staršie ženy, po 30-ke, 35-ročné baby, však to není, aj keď sa aj opýtaš nejakých proste doktorov, tak povedia, že to je úplne chore. Deti sa rodia s poruchami, s rôznymi, všelijaké následky majú proste tie deti, hej. Tým, že vlastne tie ženy rodia v podstate o 5 minút 12. Takže vlastne nám obrovské riziko vlastne hrozí Slovensku, pokiaľ my, Slováci, nedostaneme už rozum, zdravý a nedostaneme hlavne štípok odvahy do srdc. A my chceme ísť vlastne príkladom. Áno, predvčerom. Poviem vám to takto, vážený. V tvojej relácii som hovoril o tom, že precestoval som čosi po Slovensku na bicykli a to zo mňa vlastne urobilo z relatívne nevšímavého človeka mladého, úprimného vlastenca, na život a na smrť. To som ešte ale nebol vlastne v tejto obci Inovec, ktoré je na ukrajinskom pohraničí. Poviem vám to niečo nádherné. Niečo nádherné a znova ma to utvrdilo, že Slovensko je naozaj skutočný proste raj na zemi. Ja som vďačný mojim rodičom, že mi dali túto príležitosť narodiť sa v tejto krajine. Ja viem, že možno to vyznieva ako klišé, ale ja hovorím o svojich pocitoch, ospravedlňujem sa. Celá táto oblasť, áno, zvykneme my Bratislavčania nadávať na východňarov, ale teraz im úprimne závidím. Máte krásnu krajinu, to je niečo neskutočné, čo je v okolí Šíravy a týchto Michaloviec. To je proste niečo nádherné. To je niečo nádherné a samozrejme teším sa, že čo uvidíme ďalej. No, to sa Filipovi. Filip má také trošku nešťastie, že furt sa mu niečo podarí, či už stratiť, rozbiť a tak ďalej. Takže uvidíme, že či nedojde do Bratislavy holý, keď to pôjde takto ďalej. Takže uvidíme. Ale zatiaľ, no mne sa roztrhli gáčovky. To sú moje poldopánky, s ktorou som sa sú už trochu natrhnuté, takže mi zateká do nich. A bohužiaľ,
ako Bratislavčan som to zle trošku vyrátal, že som išiel na turistiku najprv s celým Slovenskom a zobral som si akurát poltopánky koženkové a jedny Číňany. A trošku sa mi to teraz vypomstilo, takže každý vlastne už máme takú jazvičku z tejto túry, malú. Uvidíme, čo bude ďalej, ale v každom prípade sa tešíme. No, však ja mám práve, že doma, no. Ja mám normálne aj doma, ale neviem, jak sa k tým dostanem. No. No, však to. Tak pozri sa, ja to berem tak, ja som to zobral tak, že niekto musí na tej túre aj vyzerať, rozumieš? Že musí... Ale áno, však samozrejme, no, tak to má byť. To musí upútať z diaľky už pozornosť, rozumieš? Áno. Ono je to tak, že polovica ľudí, z ktorých stretneme, tak niektoré z týchto médií buď už sa stretlo s nimi, alebo respektíve od niekoho to už počuli, hej? Že niekto už, ja neviem, počul o tom, alebo videl predávať ten Zemavek. Ako? To neviem, ale môže byť, neviem. Ale polovica ľudí je úplne vlastne prekvapených, že aké slobodné médiá, ale samozrejme je to tak príjemne prekvapených, že samozrejme oni si to hneď spájajú vlastne, že tí starší ľudia hlavne spomínajú na tie časy pred 89. a vidia v tom takú partizánčinu, že zase slobodná Európa nahráta na páskach, hej, a pašovaná pod kabátmi a tak ďalej, hej, a takéto veci, takže hneď vedia, že o čo ide. No a tí mladí vlastne, tí, ktorí nezažili možno ten minulý režim, ten totalitu, tak oni nepoznajú vlastne takúto partizánčinu, tak oni to berú skôr tak, že super paráda, že niečo nové, že skúsim si to pozrieť. No hej, také, že dobrodružstvo zábava, že oni to skôr tak berú, že to vidíš takú, ja neviem, jak to nazvať, v očiach takú, že a čo, že čo robíte, že čo tam hovoríte, aké témy, že pýtajú sa, tak im hovoríme, no hej, ale je tam taká iskra, že ich to akože zaujme, ale vidno, že doteraz žili v takomto svojom. Napríklad poviem len takú príhodu, čo ma napadlo, keď sme boli v Targove, to je ten vojenský pomník, kde máme tie fotky s tankami, krásnymi pamiatkami, tak stretli sme tam takú mladú rodinku zo Slovenska a prišiel za nami, videli, že sa tam fotíme, tak chceli sa opýtať, že čo sme zač. A taká mladá mamička, mala dieťa tam spolu aj s manželom, tak prišiel za nami a pýta sa, že čo to máte vy na transparente, a my sme tam mali prekrižený znak na to, hej? Ale čo je to ten znak? A my že slečna, že to je znak ako Severnoatlantickej aliancie, hej, NATO. A ona nevidela vôbec, že čo to je. A to som bol prekvapený. Vôbec nemala nejak poňatia. A keď sme im vysvetlili, že o čo ide, aké sú tam krajiny, že tí Slováci, ktorí sú v zahraničí, tak operujú v rámci tejto misie, že to všetko vlastne má nás, ten Irak, Afganistan a tak ďalej, tak má samozrejme v tom prsty aj práve táto organizácia militantná, tak bola zložená. Samozrejme mala tam dieťa, tak prvá otázka každej matky je, že moje dieťa vyrastie, nebude musieť ísť aj ono do nejakej agresívnej vojny, bojovať proste za cudzie záujmy. Hej? Nenasýtnych ľudí. Áno, samozrejme, ale potom poviem ti, že čo následovalo, hej? Potom prišiel jej manžel, tiež taký mladý chalaň, no a ten už poznal, ten už Slobodný vysielač už poznal napríklad, takže to bola tak, ten nás úplne tam privítal, ruku sme si podali, také proste bratské stretnutie, hej? Také úplne náhodné, spontánne. A tak sme sa aj robili srandu, že manželka, že či prečo nevie hentamto tamto, keď počúvaš Slobodný vysielač, tak samozrejme povedal, že ona má povinnosti, ale že tiež sa bude teda snažiť, keď nás vidí, že sa snažíme, tak aj on vlastne urobí niečo preto.
aby či už v rámci komunity, v ktorej žije, kamaráti, rodina, tak aby sa tie informácie dostávali trošku aj od neho. Nielen od nás. Takže super, ako hovorím, my máme takéto stretnutia máme neustále, hej. A je to super, hovorím, cíti to z môjho hlasu, som nabitý energiou, neviem. Ale no. Ja to nazývam, ja som to videl a to je žena s falusom. Tak som to nazval profesionálne. Žena s falusom, krásavica, alebo čo to je, muž s onou, neviem. Ale je to niečo katastrofálne. Ale to je zase, pozri sa, ono je to tak. Toto sa ja snažím ľuďom vysvetľovať už roky, že toto vám hrozí a vždy vlastne mi hovoria, že Kurník Sánem je zase nejaké konšpiračné teórie a znova sa to potvrdzuje, stále sa to potvrdzuje, hej. Vieme, že médiá nás mali za bláznov, keď vysielač aj verejnosť písali o Estrele, hovorilo sa vlastne o tej juvenilnej justícii, či ak sa to hovorí, neviem to stále vymenovať ani po tom roku. A vtedy sme boli absolútne blázni pre mainstream, hej, psychopati, konšpirační teoretici, chceme vyvolávať násilie v spoločnosti a už vieme, že sú prípady, kedy už aj mainstream začína informovať o tom, čo sa deje na Slovensku, že tie deti už pomalečky sa začínajú nejako brať za ručičku mimo toho, aby o tom vedela ich vlastná rodina. Hovorili sme o gender ideológii, no to bola hystéria, vieme, pani, gender ideológia, tá gender ideológia, hej. O tom sme hovorili, vieme, čo písala pani, jak sa volá, Pietruchová, že fundamentalisti, psychopati, hentamto, tamto, neviem čo, všetci sme čítali tie blogy, nič také ako gender ideológia podľa nej neexistuje a nech sa páči, už to vidíme, ono je to tak do očí bijúce, že už to nemajú ako zakryť. Ale samozrejme, však samozrejme. No počkaj, áno, lenže áno, to by bol ideálny stav a tak by som si to aj predstavoval, lenže tá tvoja aj moja myšlienka, ktorú si teraz vymenoval, hej, to čo by sme chceli, alebo to, jak by to malo byť, čo je podľa mňa úplne, toto čo si povedal je úplne logický stav spoločnosti, hej. Nejaký národ sa dohodne sám medzi sebou navzájom, ako chce žiť, čo chce robiť, čo je správne, čo je nesprávne, kde sú mantinely. Problém ale je, že toto už neplatí posledných 10 rokov minimálne. A predtým to neplatilo, keď sme boli v rámci iného paktu, hej, ideologického. My sme z jedného ideologického paktu, čo bol vlastne tá sovietská ideológia, alebo čo to bolo, komunizmus a takéto veci, tak my sme vlastne z tohto skočili rovno do ešte väčšej, jak sa to povie slušne, kaluže? Alebo do bahna? No toto je ešte horšie podľa mňa ako Sovietsky zväz, rozumieš? Lebo ten Sovietsky zväz, tí komunisti, oni sa na nič nehrali, rozumieš? Oni sa nehrali na to, že tam platia nejaké ľudské práva.